Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Ako iste ste zachytili, slovenská vláda nakúpila od spoločnosti Merck liek Lagrevio s účinnou látkou Molnupiravir za 23 miliónov eur. Nakúpili 20 tisíc liečebných dávok, čo je liečebná dávka je 40 tablet. A týchto 40 tablet stojí 610 eur. V popise pod videom budete mať celú zmluvu zverejnenú, môžete si ju sami preštudovať. Na možné nežiaduce účinky pred týždňom upozornil aj slovenský lekár Juraj Mesík. Pre časopis Forbes poskytol rozhovor William Hazeltine. Pre ten časopis, ktorý zaradil hufnicu ťažkého kalibru Zuzanu Čaputovú na 86. miesto vplyvných žien. Však mám aj pre Forbes aj inú kandidátku, tentoraz hufnicu ľahkého kalibru Zuzanu Kovačič-Hanzelovú, ale späť k tomuto našmu vedcovi. William Hazeltine pôsobí na Harvardskej univerzite na fakulte verejného zdravia. Bol pri vývoji liekov na HIV AIDS a ďalej skúmal so svojimi spolupracovníkmi aj tento Molnupiravir. A čo zistil? Veľmi znepokojujúce správy. Kladie si otázku, či môže Molnupiravir spôsobiť nekontrolovateľný výbuch mutácií. Samozrejme môže. A ako to skúmali? Molnupiravir pôsobí ako antivirutikum. FDA čoskoro spustí jeho proces registrácie a preskúma jeho bezpečnosť. Výskum skúmal vysokopatogény MERS-CoV a myšaciu hepatitídu. Vedci zistili pri sekvenovaní toho MERS-CoV 41 mutácií a pri tej myšacej hepatitíde vyše 100 mutácií. Kladie si ďalej otázku, či môže priniesť pre ľudstvo takto nekontrolovateľné mutácie, nekontrolovateľné šírenie chorôb, či bude zaberať konvenčná liečba, či aj vakcíny budú zaberať na to, či budeme v neustálom kolotoči. Tento liek sa bude podávať pri ľahkých a stredne ťažkých priebehoch. Merck už svoj liek zaregistroval v 105 krajinách a v 105 krajinách sa začína používať. Tak uvidíme ďalej, čo prinesie ďalší výskum. Tak len toľko, priatelia. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Váš Miťo Pepe.